Úžasný svet džungle láká nás. Most. Pretože som kýchol. Vyzeráš vážne smiešne, Apu. Prestaň. Už mám tej hlúpej hry plné zuby. A teba tiež. Haty, nemyslím si, že je dobré, keď Apu odchádza preč sám. Nie, majstra Gajini. Veď on sa zvráti, keď ho to prejde. Aký máš dnes predmet? Pokročilé chrápanie? Čuj, dávaj pozor, kam si sadáš. Prepáčka. Škoda, že si taký veľký. Začínam byť hladný. Čo to bolo? Pomoc! Čo je to? Čo to je? Znelo to ako Apu. Mowgli, kam si sa vybral? A kde máš zas okuliare? Tu sú, Balú. Uj, veď sú celé zašpinené. Čo to ten robí? Nie, vy nie. Áno, my. Veľký jazdci na slonoch. Zlez zo mňa. Ako si to povedal? Že sa sám vráti, keď ho to zas prejde? Ach, tá dnešná mládež. Je to moja vina. Nemala som ho vysmiať. Musíme ho ísť hľadať. Myslím si, že je to celkom zbytočné. Áno, asi by sme mali. Teraz robiť. Ticho! Toto nie je tvoja záležitosť, ľudské mláďa. Nepribližujte sa. Mowgli, už som ti niečo povedal na tému odchodu bez toho, aby si mi oznámil, kam ideš. A ešte k tomu uprostred hodiny. Ako sa tam hore dostal? Spýtaj sa, ako ho odtiaľ dostať dole? Apu! Apu! Prepáč mi, že som sa na
tebe smiala. Neboj sa, Hita. Nájdeme ho. Dúfam. Pomoc! Pomoc! Pravdaže, presne toto potrebujem. Čo? Predsa most. A teraz si ho postavíme. Odtiaľ až tam. Abu! Abu! No nie, dnes je tu korzo slonov. Ako si to myslel, korzo slonov? Nie je to tak dávno, čo ma tu vyrušil váš malý Apu. Neviem, ale stalo sa mi, že mal namierené priamo k studeným brlohom. Počul si to, Háty? Studené brlohy. Vedela som, že ťa nemám počúvať. Vráti sa, keď ho to zas prejde. No to iste. Čo tam teraz len tak postávaš? Hýb sa! Pomoc! Chcem ísť dole. Ja viem, Apu, ja viem. Robím, čo môžem. Chytaj, Mowgli. Podarí sa nám to, Balú. Sami to nedokážeme. Potrebujeme pomoc. Bandari, ja viem, že sa vo všeličom nezhodneme, ale aj vám určite srdce káže ísť aspoň raz na pomoc tomuto úbohému, vystrašenému sloníčaťu. Čo poviete? Nie. Ale mne sa zdá, že pôjdete. Ocko! Pomôžete ľudskému mláďaťu so všetkým, o čo vás požiada. V opačnom prípade to veľmi kruto oľutujete. Nie! V poriadku, pomôžeme mu! Hotovo, Apu. Budem ťa viesť. Strašný pohľad. Pomaly, Apu. Veľmi opatrne. Možno nemám najdlhší chobot, no... Dobrá práca, Mowgli! Ďakujeme ti, Mowgli. My slony sme ti za to hlboko zaviazané. A ty, môj milý Apu, u svojej mame nikdy niečo také nevyveď. Prepáč, mami. Bola to moja vina. Nemala som sa ti posmievať. To nič. Už je to za nami. Vráťme sa spolu domov. Milujem šťastné konce. Ja takisto. Bolo to od teba veľmi statočné, Mowgli. Statočné a tiež dôvtipné. Ale tuším, som zabudol, že ešte musím dokončiť našu rannú hodinu. Takže, Mowgli? Musím sa zbaviť tohto otravného pavúka. Nechcem, aby si zasa dostal záchvat kašla, Balú. Heš,
Choď preč, strac sa! Choď odtiaľ to preč! To je moje ľudské mláďa. Vždy myslí iba na druhých. Áno. A zasa ti ubzikol z hodiny. Maugli, okamžite sa vráť! Hneď teraz! Na slovenskom znení spolupracovali Peter Krajčovič, Ivo Gogál, Dušan Sabo, Pavel Topolský, Juraj Predmerský, Radomír Zuzola, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Rudolf Lesňák, Eva Grožáková, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.